Pripravili sme pre vás audio rozprávky a tu je jedna z nich, nech sa páči. Mach a Šebestová. Mach a Šebestová boli žiakmi 3. B triedy, bývali v jednom paneláku a chodili spolu do školy. V dome bývala aj pani Kadrnošková so psom Jonatánom a pani Cibuľková s mačkou Micinkou. Keď sa všetci štyria stretli na schodoch, bol z toho pekný cirkus. Micinka prskala ako škrečok a Jonatán vyčíňal ako tiger. Jonatán, ticho, k nohe. Micinka, poď sem, no moja, vychovajte si toho psa lepšie. No dovolte, Jonatán je dobrý pes. Držte si radšej tú mačku na rukách. Kto to kedy videl, chodíte s mačkami na prechádzky. Čo je vás do toho? Micinka chodí vonku rada. Tak si na ňu dávajte pozor, nech sa nám tu nepletie pod nohami. Vy si dávajte pozor na psa, ani náhubok nemá, to je priestupok. Halo, mačiek tých je málo, a tak brešem ako hrom, nech je mačiek milión. Ahoj, Jonatán, čo to tu vyvádzaš? Opýtala sa Šebestová veselo a ponáhľala sa s kamarátom Machom do školy. Niekedy sa stalo, že pes Jonatán pani Kadrnoškovej utiekol, aby deti odprevadil. Pani Kadrnošková mu tieto výlety len tak netrpela, vybehla za ním a kričala, ale chytiť Jonatána nebolo také jednoduché. Jonatán je pes. A pes uteká rýchlejšie ako voľajaká pani Kadrnošková, ale až také zbytočné to utekanie zase nebolo. Mach a Šebestová boli aspoň na čas v škole a Kadrnošková si zašportovala. Do triedy vošla pani učiteľka. Milí žiaci, máme prírodovedu a dnes skúšam. Na minulej hodine sme preberali zajacov. K tabuli príde, príde. No, Mach, poď. Prečo práve ja? Neodvrávaj, už aj poď. Povedz nám, čo vieš o zajacoch? Zajace žijú v lese. Zajace žijú v lese. Počuj, Mach, to vie každé malé dieťa, že zajac obyčajný nežije na pošte alebo v cukrárni. Radšej nám povedz, koľko má zubov, čím sa živí a podobne. Zubov má v ústach. Stačí. Sadnuť. Zajtra ťa vyvolám a keď to nebudeš vedieť, bude s ťabou zle. Tak sa teš. A potom žiaci otvorili zošity a učebnice a počúvali učiteľkin výklad o ďalších druhoch zajacov. Keď sa napoludne skončilo vyučovanie a všetci išli domov, Mach sa cestou vliekol. Komu by sa chcelo popoludní na miesto hry učiť? Zrazu uvidel pred sebou zvláštneho pána, ktorý liezol v tráve po štyroch. Aha, ten pán sa hrá na psa. Ty si ale tvrdlo, Šebestová, prečo by sa taký starý pán hral na psa? Ja si myslím, že hľada okuliare. Stav sa. Tak sa ho poďme opýtať. Možno mu môžeme aj pomôcť. A ten pán naozaj stratil okuliare. Nemohol ich nájsť, lebo bez okuliarov sa okuliare ťažko hľadajú. Deti mu pomohli a starý pán sa veľmi potešil. Usmial sa na nich a za odmenu z vrecka vytiahol otrhnuté telefónne slúchadlo a daroval ho Šebestovej. Ďakujeme, to je od vás pekné, že nám to dávate. Ale na čo nám to bude? S tým sa preca nikam nedovoláme. Pane, kde ste? Pane! Mach, pozri, ten pán z ničoho nič zmizol. Čo mi šibe? Naozaj je preč.
gdje je ten človek? Račej mi povedz, čo budeme s tým slúhadlom robiť. Môžeš do neho volať. Halo, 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 maček tých je málo. Dobre. Halo, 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 maček tých je málo. A tak brešem ako hrom, nech je mačiek milión. Zo slúchadla sa ozvalo. Prosím, ako si želáte. Zrazu bolo všade okolo veľa, veľa mačiek, kocúrov a mačiatok. Mach, to nie je možné. Pozri, koľko mačiek. Určite to urobilo to slúchadlo. Čo budeme robiť s toľkými mačkami? Keď ich vezmem domu, naši ma hneď vyhodia. Daj sem to slúchadlo. Haló? Haló? Prosím vás, mohli by ste si tie mačky zobrať naspäť? My si s nimi nevieme dať rady. Zo slúchadla sa ozvalo. Samozrejme, ako si želáte. A hneď nebolo naširoko naďaleko ani jednej mačky. Všetky sa v sekunde kamsi stratili. Mach sa veľmi potešil, lebo zistil, ako čarovné slúchadlo funguje. A hneď dostal výborný nápad. Šebestová, priprav sa. Pôjdeme na výlet. No ty ťažko, žiadny výlet. Musíš sa ísť domov učiť. Nemusím. Daj sem to slúchadlo a počúvaj. Halo, prosím vás. My by sme strašne potrebovali, aby z nás boli zajace. A slúchadlo povedalo: Dobre, keď chcete byť zajacmi, nech sa páči. Skôr ako by si napočítal do troch, Mach a Šebestová boli zajacmi a hopkali k lesu. Stretli tam sivého zajaca s dlhými fúzmi a keď mu povedali, čo sú zač, sivý zajac im priviedol veľa kamarátov. Hrali sa spolu celé popoludne. Rozprávali sa o zajačom živote, o jedle, o mláďatkách, počítali si zuby, ba aj chlpy. Na druhý deň pani učiteľka opäť vyvolala Macha k tabuli. No poď, Mach. Dúfam, že si si učivo zopakoval. Včera si nevedel o zajacoch vôbec nič. Čo nám o nich povieš dnes? Zajac obyčajný žije na poliach, lúkach, okrajoch lesov, kde je vďaka svojmu hnedému sfarbeniu veľmi dobre maskovaný. Dorastá do dĺžky 50 až 60 cm. No, teda, Mach, ty si ma ohromne prekvapil. Ty vieš o tých zajacoch ešte viac ako ja. Chválim ťa, skvele. Daj žiackú knižku, píšem ti výbornú. Spokojný Mach si sadol a usmieval sa. To slúchadlo je hotová senzácia, ohromné. Mach sa naklonil k Šebestovej, šťuchol ju do boku a povedal. Šebestová, my s tým slúchadlom zažijeme kopec veci. To budeš pozerať. Táto audiorozprávka vznikla na motívy príbehu z knihy Mach a Šebestová od autora Miloša Macoureka. Úprava textu Mária Vršková. Zvuková spolupráca Zdenka Balejová. Osoby a obsadenie: rozprávač Mária Vršková, Mach Vasil Vrška, Šebestová Lena Stankovičová, učiteľka Vlasta Hrehorová, dve susedky Zdenka Kožíková a Daniela Gorčičová.
Nahrávacie priestory RTV Stará Pazova 2020 komentár načítala Elena Lakatošová. Táto audiorozprávka vznikla vďaka podpore Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Nový Sad. Ďakujeme.